Vítajte pri počúvaní a sledovaní ďalšieho dielu podcastu Mám krčové žily. Dnes sa porozprávame s cívnym chirurgom Pavlom Staškom o moderných, ale aj o tých klasických možnostiach liečby krčových žil. Vítaj, ahoj. Ahoj. Začnime úplne prakticky od toho, čo si bežný laik a budúci pacient predstaví pod pojmom operácia krčových žil a čo ho reálne čaká už v roku 2026. Bežný laik si predstaví uspatie, veľa krvi, veľa bolesti, operačné rany. Veľa dní dovolenky, ktoré si musí zobrať. Tak, alebo chce. Hospitalizáciu a tak ďalej. Dneska sme úplne niekde inde. Čo sa týka tých metód, ktoré vlastne vieme ponúknuť, aby sme to ujasnili, bavíme sa o pacientoch, ktorí vlastne sú indikovaní na chirurgický výkon, na odstránenie hlavnej povrchovej žily, tzv. Veľkej safény. Základný princíp a metodika liečby, povedal som veľkú safénu, samozrejme radíme tam aj malú safénu, ale základný princíp liečby je buď odstránenie, alebo je uzavretie, to znamená týchto hlavných dvoch povrchových žil. Najčastejšie je to veľká saféna, je to žila, ktorá ide vlastne na vnútornej strane lítka, respektíve predkolia a stehna. Zanára sa v oblasti slabiny do stehennej žily a odtiaľ vlastne putuje krv do srdca, do pľúc. Prakticky toto je tak ten hlavný problém, z čoho vznikajú také tie väčšie komplikovanejšie varixy a tie následné komplikácie, ktoré vznikajú. Čiže princíp je v klasickej chirurgii mechanické vytrhnutie a odstránenie danej žily. V dnešnej modernej dobe využitie metodík, ktoré spôsobia to, že tá žila sa zavrie a postupne zanikne. Vytrhnutie znie veľmi drasticky, ale príde mi to ako zákrok, ktorý je trvalý. Na druhej strane, to uzavretie je naozaj také rovnako účinné? Výsledný efekt jednej liečby aj druhej liečby má byť trvalé odstránenie danej žily. Pri chirurgickej je to vytrhnutie, to znamená pri kontúrnom ultrazvuku tam nie je. A pri laserovej operácii napríklad tá žila tam je, ona sa postupne rozrobuje, ale musí byť zatvorená, nesmie tam byť nejaký tok krvi v tej danej žile. Čo sa týka toho následného priebehu, no nie vždy sa to môže podariť. Nie vždy sa môže podariť to, že tá žila sa vytrhne celá, nie vždy sa môže podariť to, že tá žila je spálená celá. Ktorý zákrok uprednostňuješ? Ja sa držím európskeho odporúčania. To znamená, aktuálne v súčasnej dobe je vysoká preferencia, respektíve vysoký stupeň odporúčania pre termálne, respektíve tepelné metodiky, to znamená laser, radiofrekvenčná ablácia a toto vlastne má byť metodou prvej liečby pri refluxných žilách. Na vašej stránke som našla pojmy ako EVLA, TEVLA, RFA. Čo to znamená? Dobre, no všeobecne globálne to označujeme ako endovenózne techniky. To znamená, endo je vnútrovenózna žila. To znamená, pracujeme vnútri v žile. S čím pracujeme, ako pracujeme, závislí od metodiky, ktorú vlastne používame. Ako som spomínal, máme termoablačné, kedy sa využíva teplo. Princíp týchto techník vo všeobecnosti je ten poškodiť vnútornú vysielku žily, tzv. Endotel. Cieľom je, aby sme ho poškodili, lebo on prirodzene bráni zrážaniu krvi. My keď ho poškodíme, vtedy dochádza k zrazeniu krvi a stiahnutú cievy. Čiže pri teple, je to logicky teplo, bavíme sa tam o laserových možnostiach, o tzv. Radiofrekvenčnej ablácii, keď vlastne je generátor produkuje teplo. Čiže to je TEVLA a RFA? Termoablačné, to znamená laserové, kde radíme TEVLu, to znamená totálnu endovenóznu laserovú abláciu alebo EVLu a plus radiofrekvenčná ablácia. Ďalšie techniky sú tzv. Non-termálne a non-tumescentné. To znamená, tumescencia je vlastne typ anestézie, ktoré sa tam dáva, čiže využívame to. Táto technika sa volá tzv. MOKA, kedy sa nevyužíva teplo,
to znamená non-terminálna a non-tumescentná, robí sa tu bez lokálnej anestézy. MOCA znamená mechanicko-chemické poškodenie žily. Je to taký kateter, kedy sa zavedie do žily s tým, že tam pôsobí, na konci je taká vrtuľka, ktorá mechanicky poškodzuje žilu a súčasne do toho aplikujeme látku, ktorá sa používa na sklerotizáciu, čiže je tam chemické poškodenie. A ďalšie metodiky sú tzv. Lepidlá. Sú to vlastne podobné zložením kyanoakrylát. To sú vlastne takzvané sekundové lepidlá, ktoré kyanoakrylát sa používa v sekundnom lepidle. To sú tiež techniky, ktoré sa aktuálne používajú. Oni sú tiež non-termálne, non-tumescentné. Čiže robí sa to bez anestézy, robí sa to bez použitia tepla. Napriek tomu pre pacienta môže toto znieť veľmi hrôzostrašne, ale môžeme povedať, že aké všetky benefity mu toto prinesie. Ak porovnáme chirurgickú liečbu versus endovenózne liečby, či to laser, radiofrekvencia alebo tie ostatné metodiky, určite je väčší benefit pre pacientov tie endovenózne techniky. Tie benefity spočívajú v tom, že ide o metodiky, ktoré sú rýchle, kvalitné a pre pacienta najmenej devastačné. Keď porovnáme klasickú chirurgickú liečbu, bavíme sa o tom, že ako som na začiatku spomínal, pacient musí byť v celkovej anestéze. Pacient má operačné rany, kde hrozí nejaká infekcia. Pacient je dlhodobo invalidizovaný, respektíve dlhšie PN. Popisuje sa 4 až 6 týždňov, prebieha celková rekonvalescencia. Čo sa týka týchto novších metód, tieto novšie metódy zabezpečia pacientovi operáciu bez nejakých rezov, keďže sa to robí cez ihly. Zabezpečí to, že je to robené v celkovej anestéze. Pacient po výkone okamžite odchádza domov a na druhý deň môže ísť do práce. Čiže tá rekonvalescencia je podstatne kratšia, ako je taká klasická chirurgická liečba. Sú tam predsa len nejaké negatíva? Ťažko povedať o nejakých negatívach. Viac menej tam prevažujú skôr tie pozitíva. Ako som spomínal, rýchla rekonvalescencia. A vo všeobecnosti sa bavíme o technikách, kedy tým, že tá žila ostáva v tele, my ju musíme trošku dlhodobejšie sledovať. A bavíme sa radovo niekoľkých rokov, to znamená až do 5 rokov. A s tým, že tieto techniky vykazujú viac ako 90% schopnosť zachovať tú žilu uzavretú. To znamená laser alebo radiofrekvenčná metodika, my sa bavíme o uzavere u 96% pacientov, ktorý pretrvá prakticky stále. A čo z finančného hľadiska, aké to je? Čo sa týka finančného hľadiska, keď to vezmeme u nás, prakticky tieto metodiky vychádzajú porovnateľne, keďže vezmeme to, že pacient si pri celkovej anestéze musí platiť celkovú anestézu, musí si hradiť samotný výkon. Prakticky je to nastavené tak, že tá celková anestéza, tá chirurgická liečba je pre pacienta drahšia. Prečo si potom človek vyberie klasickú liečbu, respektíve operáciu, ak má k dispozícii modernejšiu liečbu, ktorá nie je taká jednak nákladná pre to telo alebo záťažová pre ten organizmus a nemusí byť ani uspatý? Môžem hrdo povedať, že my 100% pacientov operujeme endovenózne. Samozrejme sú to metodiky, ktoré sú platené pacientom, keďže zmluvný vzťah s poisťovňou sa nám nepodarilo uzavrieť, neviem z akého dôvodu. Čo sa týka chirurgickej liečby, ako som spomínal, je to preferovaná liečba skôr v nemocničných zariadeniach, kde ten pacient je hospitalizovaný a celá tá záťaž finančná ide na poisťovňu. To znamená, pacient príde do nemocnice a vlastne neplatí kvázi, než neplatí nič, lebo žiadne zdravie nie je zdarma, ale má to hradené z verejného zdravotného poistenia. Prečo by potom mal navštíviť vašu ambulanciu? Aké sú výhody? Benefity našej ambulancie sú tie, že my tento výkon vieme spraviť okamžite. To znamená, pred klasickou operáciou, čo sa týka chirurgickej liečby, potrebujeme mať interné predoperačné vyšetrenie, nejaký preventívny screening, musí tam prebiehať nejaká príprava. U nás jediná príprava je tá, že my musíme spraviť tú správnu diagnostiku, vedieť, čo máme robiť, a pokiaľ pacient nie je alergický na lokálne anestetika, ktoré my používame, tak tam nie je žiadna kontraindikácia na to, aby sme to mohli robiť hneď. Čo sa týka tých najväčších benefitov, je podstatne
oveľa rýchlejšia rekonvalescencia, menšie percento komplikácií, to znamená tých postoperačných komplikácií a rýchly návrat do bežného života. Má klasická operácia v roku 2026 ešte stále svoje miesto, alebo do budúcna budujú tieto modernejšie formy vytláčať? Myslím si, že B je správne. To znamená, tie moderné liečby určite budú preferované a sú už preferované pred tou klasickou chirurgiou. Závisí od toho, kto to robí. Tým staršia generácia lekárov samozrejme preferuje tú chirurgickú liečbu, lebo prakticky celý život robili to isté a preferovali túto metodiku, takže svojím spôsobom každý robí to, čo mu ide najlepšie, takže pokiaľ niekto je dobrý v chirurgickej liečbe, tak on stále bude preferovať tú chirurgickú liečbu. Mladšia generácia lekárov určite preferuje tie modernejšie techniky. Čo sa týka kongresov a podujatí, na ktorých sa bežne zúčastňujeme, tam jednoznačne preferuje endovenózna liečba, to znamená najmä lasery a tie techniky, ktoré vlastne sú moderné. Sú to metodiky, ktoré sú veľmi rýchle, to znamená, my z časov lieska vieme spraviť kvázi aj 10 pacientov denne. Sú pracoviska, ktoré robia aj podstatne viac versus jeden operačný zákrok denne. To znamená, tam je určite ten príjm k tomu, aby sa to celé postupovalo týmto smerom. A vravím, najväčšie benefity sú rýchlosť, nižšie výskyt komplikácií a pre pacienta hlavne je bežný návrat do života oveľa rýchlejšie ako pri klasickej chirurgii, samozrejme, keď sa niečo neskomplikuje. Čo sa týka tých komplikácií, každý pacient musí počítať s tým, že ten priebeh môže byť buď úplne bezproblémový, alebo môže vzniknúť nejaká komplikácia. Je to asi tak, že do 2 týždňov by mali nejaké tie bolesti, hematómy, nejaké tie komplikácie, ktoré vzniknú, by mali postupne ustupovať a postupne by to mali dobré. Pacient nemôže počítať s tým, že celý ten pooperačný priebeh, aký je to mini-invazívna chirurgia, bude úplne bezproblémová. Dal by Boh, aby to každý takto mal, ale určite treba počítať s tým, že ten pacient vyžaduje nejaký režim. To znamená skôr taký bežný život. Veľa pacientov sa pýta, či môže športovať, kedy môže športovať. Zo skúsenosti odporúčam minimálne 2-3 týždne také bežné úkony, cvičenie v hornej polovici tela. A pokiaľ toto celé prejde, tak potom je závodov, máme to vyhrať, takže asi tak. Môžeme ešte nejako tomu pomôcť? Napríklad jednak aj to športovanie alebo ten bežný život, ale napríklad čo sa týka stravy alebo piť viac tekutín po operácii? Po operácii, či už jednej alebo druhej, každý jeden z pacientov má nastavenú liečbu. Keď sa budeme baviť o našom type operácií, výkonov, ktoré vykonávame na našom pracovisku, to znamená tie laserové, pacient má nastavenú taký režim, že musí nosiť minimálne týždeň až 2 pančuchu, ktorá vlastne prvé 2 dni po operácii má non-stop, následne potom nosí počas dňa. Potom po kontrolu pacienta nechávame vlastne na jeho individuálny prístup. Niekto tú pančuchu doslova neznáša, tak ju potom dáva dole, niekomu tá pančucha robí dobre, čiže tie pooperačné opuchy sú trošku viac rýchlejšie redukované. Čo sa týka medikamentóznej liečby, teda liekov, používame venotonika, ktoré vlastne znižujú opuch. Používame nejaké lieky na riedenie krvi, ktoré brania nejakej sekundárnej komplikácie, vzniku nejakých krvných zrazenín niekde v iných žilách. Používame lieky proti bolesti a krémy, ktoré redukujú zápal na koži. Ako vravíš, niekto tú pančuchu neznáša. Čo by sa mohlo teoreticky stať, ak by si ju po operácii nedal? Alebo nosil by ju napríklad iba 3 dni? Teoreticky by sa nemohlo stať nič. My sa bavíme o tom, že gro tej operácie sa vykonáva na stehne v oblasti slabiny a svojím spôsobom tá pančucha ten tlak taký v oblasti stehna nemá, ako má napríklad v oblasti členka, kde je najvyšší tlak tej pančuchy. Sú školy, respektíve krajiny, kde po laserových operáciách pančuchu nepoužívajú. Respektíve, keď ju dajú tak na nejaký 1-2 dní. Kto už vyslovene, že nechce nosiť pančuchu, preto sú metodiky tie non-termálne, non-tumescentné,
To znamená, pančucha sa vôbec nenosí po lepidlách, kedy vlastne pacient je operovaný, dochádza k okamžitému uzaveru žily a prakticky odchádza bez problémov. Čo musí pacient absolvovať pred zákrokom, či už klasickým alebo moderným? Pred klasickým zákrokom, samozrejme, ak je pacient zdiagnostikovaný, pred endovenózným, pred laserovou operáciou u nás nevyžadujeme prakticky nič. Keď sa pacient rozhodne, že chce byť operovaný, teraz máme takú novinku, že lieta sa Košice-Bratislava. Dneska sme mali konkrétne jednu pacientku, ktorá priletela z Bratislavy. Prišla, bola diagnostikovaná, išla na operačnú sálu. Zajtra ju skontrolujeme a môže letieť naspäť domov. Čiže tam prakticky je len tá ochota toho pacienta nechať sa operovať. Keď sa bavíme už o klasickej chirurgii, keby to bolo niekde na inom pracovisku, tam samozrejme tým, že pacient do celkovej anestézie musí mať zabezpečenú nejaké tie preventívne prehliadky, to znamená interné predoperačné vyšetrenie, kde sa zhodnotí celkový jeho stav, celkové nejaké komorbidity alebo ochorenia, ktoré vlastne spolu pôsobia na celkový stav organizmu. Anesteziologické vyšetrenie predoperačné a následne, keď sa to celé zhodnotí, dá sa termín a pacient ide na operáciu. Pravil si, že dnes priletela do Košíc, zajtra odchádza. Prespať vie aj u vás na klinike alebo musí si zaobstarať ubytovanie? Táto konkrétna pani je v hoteli, zabezpečila si to sama. U nás prespávanie nezabezpečujeme, ale vieme pomôcť zabezpečiť nejakého ubytovania, čo sa týka nejakých košických hotelov. A čo je celkom fajn, veľa ľudí prichádza do Košic prvýkrát kvôli nám. Konkrétne táto pani prišla zo Záhoria a sú v Košiciach prvýkrát. Čiže letecká linka Košice-Bratislava a späť umožnila pacientom sa dostať k nám bližšie. Aké odporúčania pacientom a pacientkám tesne pred operáciou dávaš? Tesne pred operáciou dostanú odporúčania, aby si prečítali informovaný súhlas, aby sa nebali. Kľudne si môžu zvoliť hudbu, ako chcú a aby mi dôverovali, že ideme robiť to, čo je pre nich to najlepšie. Ale ešte keď niekto sa pripravuje na zákrok, momentálne naši poslucháči a diváci, ktorí nás sledujú a chceli by vedieť, čo môžu pred zákrokom jesť, piť. Keď budú operovaní u nás, čo sa týka laseru, tak tam prakticky nie je žiadne obmedzenie. Práve, že sa vyžaduje, aby pred zákrokom veľa pili. Je to kvôli tomu, aby ten objem krvi sa trošku zväčšil a tá žila sa viac zobrazila, bola prístupnejšia. Aby boli najedení, aby nemali samozrejme nejaké také tie ľahšie jedlá, aby im neprišlo zlé, ale prakticky tam nie je nejaké obmedzenie toho, aby prišli na lačno alebo aby nepili a tak ďalej. Práve, že je žiaduce skôr, aby pili viacej tekutín, aby tá žila bola lepšie viditeľná. A čo lieky na riedenie krvi? Vynechať ich, ak vieme, že bude plánovaná operácia povedzme o týždeň? Keď pacient má nasadené lieky na riedenie krvi, oni by sa mali niečím iným nahrádzať. Pacient, ktorý má liek na riedenie krvi z nejakého dôvodu, mal by v tej liečbe pokračovať. To znamená, keď má tabletovú formu, mal by prejsť na injekčnú formu. S tým, že tá injekčná forma je lepšie korigovateľná, čo sa týka, keby boli nejaké komplikácie, nejaké krvácania. Je to z titulu toho, že tie tablety účinkujú nejakých 5 až 7 dní po jeho vysadení. Prakticky my to nejakým spôsobom veľmi nevyžadujeme, aby tá liečba bola nejakým spôsobom upravená alebo korigovaná. Samozrejme, pacient musí potom počítať s tým, že títo pacienti majú vyšší výskyt nejakých hematómov pooperačných, ktoré sa vlastne strebajú. Pravíš, že môže pacient si vybrať hudbu na želanie. Koľko pesničiek, ako dlho trvá operácia, aby sme vedeli, že aký dlhý playlist si môžeme pripraviť? No, keď vezmeme, že jedna pesnička má v priemere 3 minúty a ideme operovať zhruba pol hodinu až 40 minút, alebo tak do hodiny, tak bavíme sa o nejakých 10 až 20 songoch. A stáva sa to, že povie pacient alebo pacientka na želanie nejakú skladbu? My máme taký ten svoj playlist, počúvame také tie konkrétny, máme Summer Ibiza Mix 2026, kde sú také tie celkom také dobré songy. Pred 2 týždňami, ktorého sa nám stalo to, že museli sme a aj sme chceli počúvať Karola Duchoňa. Aj ste chceli. Nemali ste na výber, pacient vám nedal na výber? Sú pacienti, ktorí vlastne
to rešpektujú. Dneska tá pani konkrétne povedala, že super atmosféra, super nálada, super hudba. Celkom mi tak uvoľnilo. A niektorí pacienti chcú vyslovene, že chcú mať tiššie. A tento pacient konkrétne si na začiatku povedal, že či nemôžeme mu zapnúť Karlovu Duchoň, že on má rada a budeme ho počúvať, tak nebol problém. Ale to už je taká muzikoterapia v podstate u vás. V rámci operácie krčových žíl? Vieš, na odboranie stresu, lebo musíme si povedať, že tí pacienti sú v strese, je podstatné to, aby sme v prvom rade pôsobili my ako ľudia dobre, to znamená, aby sme mali dobrý pocit, aby to prostredie bolo pre nich priateľné, to znamená, aby tam bola nejaká dobrá hudba. My takisto používame aromaterapiu v čakárniach a ambulanciách, takže snažíme sa vytvárať tie podmienky tak, aby ten pacient, ktorý k nám príde, bol úplne v pohode, bol čo najmenej stresovaný a aby to kvázi bol pre neho nejaký zážitok. A stalo sa ti aj to, že bola to pieseň, ktorá ťa vyslovene pri tej operácii rušila? Alebo si povedal, no dobre, ešte pretrpím ďalšie 3 minúty, ale už potom musím zmeniť playlist? Vieš čo, ani nie. Ja som skôr typ človeka, ktorý má rád hudbu, tá hudba ma baví, tá hudba je proste taký ten pohľad, ktorý mi dáva potrebu nejakého výkonu, čiže mám preto rád nejakú takúto reskurentnú hudbu. Svojím spôsobom, keď som ešte fungoval v nemocnici, tak najradšej som mal operácie od 10. do 2. rána, kedy vlastne jeden kolega povedal, že keď operujeme, tak musí byť atmosféra ako v bare, to znamená hudba na hlas a ideme. Nočná služba. To boli krásne časy. Ako to veľmi boli? To je asi taká klasická otázka a možno vďaka aj tej aromaterapii a muzikoterapii to boli o trochu menej? My sa snažíme na toho pacienta vplývať tak, aby ten zákrok vnímal čo najmenej. To znamená, aromaterapia na sále nemôže byť, lebo je to prostredie, ktoré je vlastne, má byť kvázi supraseptické alebo čisté. Čiže my využívame hudbu a máme tam takú našu psychologičku Irenku, ktorú pozdravujem. A tá s pacientom vlastne dokáže rozprávať také veci, kedy tí pacienti sú myšlienkami úplne niekde inde. Ona je to vlastne naša opratovačka, ale ona je tak úžasný človek v tomto, že jednoho tých pacientov odvedie myšlienkami úplne inde. A doslova si všimom to, že tí pacienti prestanú reagovať na bolesť, prestanú reagovať na vpichy a niekedy nevedia, ako operácia prebehla. Takže vďaka nej, vďaka celému tímu kvázi, myslím si, že tí pacienti také pohode, ktoré by mali mať. Ja si myslím, že ďalší podcast by sme mali robiť s pani Irenkou, pretože tá by nám zo zákulisia porozprávala všetky zaujímavosti a tie veci možno, ktoré aj ten pacient prezradí pred operáciou. To by sme sa veľa dozvedeli asi. Možno aj od seba a celkovo tejto práci. A môže potom po zákroku človek šoferovať? Alebo lietať, ako si spomínal, že hneď odchádza do Bratislavy, je to úplne v poriadku? Môže, pretože tí pacienti, samozrejme, ja stále preferujem, keď ten pacient s niekým príde. Bavíme sa o nejakom zákroku v ľudskom tele, kedy vlastne niečo sa tam deje a tá komplikácia môže nastať kedykoľvek. Čiže boli by sme najmä, kedy by sme povedali, že nie. Predsa aj ten človek je trošku ubolený a tak ďalej, ale keď ide autom, je lepšie, keď s ním niekto v tom aute je, keď nemusí šoferovať, aby nešoferoval. Samozrejme, už keď môže šoferovať, keď je nutnosť, aby šoferoval, tak tam nie je nejaký problém, pretože bezprostredne po výkone tie nohy ich nebolia, lebo sú umrtvené lokálnou anestézou, takže nejaké bolesti nepociťujú. Čo sa týka lietania a celkovo takého toho cestovania, pacienti bežne nám chodia vlakom a tak ďalej, takže tie spôsoby dopravy sú rôzne. Oni sú zabezpečení tým, že majú nasadenú tú pančuchu, ktorá vlastne im stlačí celú tú nohu a respektíve dolnú končatinu a plus dávame liek na riadenie krvi. Takže oni majú nejakú tú prevenciu vzniku nejakej komplikácie v tom akutnom štádiu, bavíme sa o nejakých 12 hodinách po výkone. Koľko dní po operácii budeme na PNK? Viac menej je to na pacientovi. Ako som spomínal, tie techniky sú
tak šetrné, že ten pacient, pokiaľ nemá nejaký náročný výkon, čo sa týka, keď robíme nejakú tú tevlu, to znamená, že ideme robiť kompletne celé žily a na druhý deň nemá nejaké výrazné komplikácie, môže do práce. Keď sa bavíme o takých tých základných jednoduchých abláciách, respektíve odstraneniach tých základných poruchových žil, tak tí pacienti niekedy aj nepocitujú, že majú niečo robené v tele. Takže je to individuálne na pacientovi. Samozrejme, ja preferujem, aby tí pacienti boli normálne zradení plnohodnotne v živote a aby mohli normálne fungovať, normálne pracovať. Preto ten zákrok musí byť čo najmenej alebo najviac šetrný, ale nevyžadujem nejakú, vlastne, aby tam bola nejaká PNK. Koľko pacientov priemerne mesačne odoperujete? My sa pohybujeme aktuálne v číslach zhruba tých 30 až 50 mesačne. Minulého roku sme mali 414 pacientov odoperovaných, čo sa týka laserami, s tým, že my prakticky naša operačná sála funguje, teraz bude druhý rok v septembri, čo sme otvorení. Takže snažíme sa robiť tých okolo tých 400-500 výkonov ročne. Ako často sa stretávate s tým, že sa vyslovene pacienti boja operácie? Z týchto 500 výkonov percentuálne to vychádza koľko pacientov? Každý sa bojí. To je ťažko povedať. Každý má nejaký ten strach, rešpekt. To platí aj pre nás. Čiže myslím si, že ten, kto povie, že sa nebojí, nemá strach a nemá nejaký rešpekt pred daným výkonom, tak ten asi trošku fabuluje. Ale sú pacienti, ktorí vlastne prídu. Myslím si, že o tej edukácii toho pacienta, tým, že máme dobrú stránku nastavenú, máme či už ten podcast alebo nejakú tú informovanosť toho pacienta, veľakrát sa mi stane, že tí pacienti už prídu fakt tak edukovaní, že oni vedia už konkrétne výkony, ktoré robíme, vedia, čo robíme, vedia, aké sú postupy a vyslovene prídu, že vyslovene chcem to a to, keď je to pre mňa vhodné, spravte to. Viem, čo ma čaká, viem, ako to bude prebiehať, viem, ako to je. Dneska nie je problém, si myslím, s informovanosťou pacientov. Stretávate sa aj s otázkou, že či to má vôbec zmysel, ak sa naspäť krčové žily vrátia? Áno, sú aj takíto pacienti, ale vrajím, tá informovanosť pacientov je veľmi dobrá. A my bežne, a by som povedal priamo rutínne, už komunikujeme pacientovi to, že je to celoživotné, geneticky podmienené a nevyliečiteľné ochorenie. Takže on musí počítať s tým, že počas života bude mať nejaké ďalšie recidívy, to znamená objavia sa mu nejaké ďalšie varixy. Samozrejme tie žily, ktoré sú, keď sa bavíme o tej hlavnej kmeňovej žile takzvanej, ktorá sa odstráni, tá by mala byť odstranená. Ale v priebehu tej pôvodnej žily niekedy vznikajú také tie ostrovčeky, vznikajú také buď prepojenia nové, alebo nové žily, ktoré vlastne boli svojím spôsobom skryté tým, že boli úplne také latentné a odstranila sa hlavná žila, tak potom sa oni začínajú preformovať, vznikajú nové žily, respektíve oni sa rozťahujú, dilatujú. Takže každý pacient musí počítať s tým, že nejaká recidíva nastane. Takže to sa snažíme komunikovať bežne, tí pacienti to musia pochopiť a mali by to pochopiť aj to, že proste to, čo robíme, je pre nich to najlepšie a nie je to s tým, že chceme nejakým spôsobom ublížiť. Na záver si teda shrňme dnešnú tému. Čo by si odkázal poslucháčom, divákom, ktorí nás počúvajú a boja sa jednak a jednak možno ešte nenavštívili vašu stránku? Čo všetko na nej nájdu? Určite, aby sa nebali. Určite, aby dôverovali nám, tým, čo tu robíme dennodenne a stretávame sa s týmto typom pacientov. Určite, aby si preštudovali nejaké tie základné informácie, ktoré vlastne by mali mať, ale aby na základe týchto informácií nerobili závery, pretože od toho sme tu my, aby sme vlastne spravili aj diagnostiku, ktorá je k tomu potrebná. No a aby išli do toho, čo im vyhovuje. To znamená, keď chcú ísť do moderných techník, nech idú do moderných techník. Je to pre nich podstatne lepšie. Je to pre nich, majú menšiu záťaž, lepšiu rekonvalescenciu, menšie percento komplikácií. Zase na druhej strane, ak niekto preferuje nemocnejší typ výkonu, respektíve klasické chirurgické riešenie, aj to je správne, ale je potrebné sa nájsť lekára, ktorý to bude dobre robiť. A hlavne starajte sa o svoje zdravie, dôverujte lekárom, ako je napríklad aj Pali Staško, ktorý vám jednoznačne poradí, ak sa mu ozvete aj cez stránku www.mamkrčovežily.sk a môžete si dohodnúť osobné stretnutie. Ďakujeme, že si porozprával o týchto moderných, ale aj klasických metódach. Ja ďakujem. A budeme radi, ak nám dáte aj odber a hlavne, ak vás niečo zaujíma, pokojne sa pýtajte, či už do komentárov alebo na web stránke.
Ahojte.